Do huby mi to daj, natoč mi blomby. Nedvihne. Kde si? Kde je? Nevidím ťa. Do huby mu zatrú. Čaute. Jaký krk, ty koko. Filip Z. Strihač klipov, strihač aj tohto. Bora, máš veľkú hlavu, chod do piče. Pozvať na kávu. Slyš, bracho, ja som stopkár chudobnej a ja mám ledva. Čau, dobrá pizza, výborná. Kudy jedeš teď? Tudy? Nebo kudy? Tudy? Pane! Paracos. Pane, kedy môžeme ísť, keď bude zelená? Je to diesel. Toto? To prvé, druhé. Toto? Druhé. Toto? Áno. Je to diesel, hej. Však to prvé. 11 hodín, brácho, poď už. Fuj, ten lečový ksicht, kokot, čo je bol, more. Do piče musera. Ale tento Maro pokúrovaný. Do piče, šacho, 90, do piče. Brácho, 90 môžem ísť. Ale kokot, čo je tu je 90-ka, more, ty. Áno, a tam čo bolo? Moja mama tam bola. Ale to skončí na tej križovatke tam, ty buzerant. A kde tam máš križovatku, ty tegeš na... Kokot, čo tam máš tam odbočku? Však tu máš cedulu z druhej strany, ty debil! 15 minút sme tam. Stream, sport, live. Zagi. No. More nerobí Zagi. A Paťo sa na tom smeje. Že Paťo? Nie. Môžeme ísť, keď bude zelená. Tu je to ako v Blave, keď je zelená ideme, alebo keď je červená ideme, lebo šípka tam je. Pane! Ešte jeden, no. Ktoré si vybral, ty Bila Jordany zo zlobu? Koľko ty sú rakety? Ale však nech vyjde odtiaľ von. Ja sme už ideme. Viete čo? Zúče som jak Bíber. Nemôžeš byť reper. Tak neprehlasuj o sebe, že si stokárma neser. Mám tu otázku na Moma. Momo, brácho. Dali mi boty nové a ja, či nechceš tie, čo som mal minule na sebe, čom sa mi vykrútili nohy. Dobre, pošli mi video, či to chceš. Jasné, však mi ich odlož, ne? Extrémne si musím